Dnes sme sa tu zišli, Pane, aby sme poprosili o milosti, ktoré potrebujeme, ospravedlniť sa za chyby, ktoré sme urobili a poďakovať Ti, Pane Ježišu, za všetky Tvoje prejavy lásky voči nám a našim rodinám. Zastavenie Ježiš pred Pilátom. Kláňame sa Ti, Kriste, dobrorečíme Ti, lebo si svätým krížom vykúpil svet. Ježišu, hoci si nespravodlivo odsúdený, nebráni sa, ale všetko trpezlivo znášaš. Aj my sa môžeme stretnúť s tým, že niekto ponižuje nášho kamaráta či spolužiaka. Tvoj príklad, Pane, nám v týchto chvíľach môže byť posilou, aby sme sa stali slabších a nepridali sa z pohodlnosti či zo strachu na stranu silnejšieho. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Druhé zastavenie. Ježiš berie kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Ježišu, si odsúdený na smrť ukrižovaným. Vojaci ťa najprv bičujú a potom sa Ti vysmievajú. Ty toto všetko trpezlivo znášaš za nás. Preto nie sme nikdy sami, hoci na nás niečo trápi a sme smutní. Poznáš každé naše trápenie a pomáhaš nám ho prekonať. Prichádzaš k nám pomocou našich rodičov, kamarátov, ale i v ktoromkoľvek človeku, ktorého v živote stretneme. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Tretie zastavenie. Ježišov prvý pád. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim svätým krížom kúpil svet. Kríž je ťažký a Ty, Pane, padáš. Možno boli na ceste kamene a možno ťa niekto postrčil. My tiež z rôznych príčin zakopneme. Niekedy to boli viac, niekedy menej. Niekto sa nám smeje, iný pomôže. Ale vždy majme pred očami Teba, Pane, ktorý vstávaš a statočne ideš ďalej. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami a nad dušami v očistci. Štvrté zastavenie. Ježiš stretáva matku. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Ježišu, Ty musíš kráčať svojou krížovou cestou sám. Okolo Teba je veľa ľudí, ktorí sa k Tebe správali zle. Je tam však aj Tvoja mamka Mária. Určite je veľmi smutná, možno plače, ale je s Tebou. Tak aj my môžeme svojim pohľadom, úsmevom alebo blízkosťou potešiť tých, ktorí sa trápia, sú chorí alebo starí a nevládni. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Piate zastavenie. Šimon pomáha Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. V jednej chvíli vyberajú vojaci zo zástupu muža, ktorý sa volá Šimon, aby Ti pomohol, Pane, pretože už nevládzeš. Šimonovi sa možno nechce, možno pomáha len z donútenia. Nezabúdajme, že v každom človeku, ktorý potrebuje pomoc na nás, čakáš Ty, Pane. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Šieste zastavenie. Veronika podáva Ježišovi šatku. Kláňame sa Ti, Kriste, a dobrorečíme Ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Na Tvojej ceste sa stretávame aj so statočnou Veronikou. Nebála sa nahnevaného davu ani prísnych vojakov, pristupuje k Tebe a utiera Ti spotenú a doráňanú tvár. My tiež môžeme aj maličkosťami potešiť chorých alebo smutných ľudí okolo nás. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci.
Siedme zastavenie, Ježišov druhý pád. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom svojim svet vykúpil. Cesta je dlhá a námahavá. Pane, a ty znova padáš. Môžeš ostať ležať, ale ty stávaš a ideš ďalej, aby si nás zachránil. Ako často sa nám ráno nechce stávať z postele. Hlavne, keď nás čaká nejaká ťažká úloha. Radšej by sme ostali ležať a vyhovorili sa, že nám je zle, že sme chorí. Aj v takejto chvíli nám môžeš byť ty, Pane, príkladom a pomocou. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistí. Ôsme zastavenie, Ježiš napomína plačúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Na tvojej krížovej ceste stretávaš niekoľko žien, ktoré ťa ľutujú. Ty im hovoríš, aby neplakali nad tebou, ale nad tými, ktorí ťa vydali na smrť a boli k tebe zlí. Obraciaš sa tým aj na nás, aby sme sa nesprávali ľahostajne k tým, ktorí konajú zlo, ale aby sme ich napomínali ku konaniu dobrých skutkov. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Deviate zastavenie. Ježišov tretí pád. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Po ďalšej namáhavej ceste, Pane, padáš tretíkrát. Napriek tomu, že si už určite veľmi unavený, znova vstávaš, aby si došiel do cieľa svojej cesty. Každému z nás sa niekedy niečo nepodarí. Napríklad postaviť stavebnicu z kociek, naučiť sa niečo nové, alebo naopak, zbaviť sa nejakého zlozvyku. Aj v týchto chvíľach si ty, Pane, s nami a my ťa môžeme prosiť o silu a vytrvalosť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistci. Desiate zastavenie, z Ježiša vyzliekli šaty. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Po namáhavej ceste ti nakoniec zali aj šaty. Ľuďom často na oblečení veľmi záleží a sú nahnevaní, keď nemôžu mať všetko, čo sa im páči. Ale nie je to len v Afrike, ale v iných chudobných krajinách, kde deti dospelí žijú vo veľkej chudobe. Aj medzi nami môže byť kamarát, ktorému rodičia nemôžu kúpiť nové alebo značkové oblečenie. Môže sa cítiť ostatnými odstrkovaný alebo sa preto hanbiť, ako sa k nemu budem správať ja. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Jedenáste zastavenie. Ježiša pribíjajú na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si so svojím svätým krížom vykúpil svet. Vojaci ťa, Pane, pribíjajú na kríž, vydávajú ťa na posmech ľuďom. Tých, ktorí si ty, Pane, naozaj miloval, bolo pod krížom len niekoľko. Aj nás pozývaš, aby sme ostali s tebou a aby sme ukazovali cestu k tebe tým, ktorí ťa nepoznajú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Dvo-
12. zastavenie, Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Aj vo chvíli, keď ti ľudia spôsobovali veľkú bolesť, ponižovali ťa a mnohí ťa aj opustili, všetkým odpúšťaš. My sa často hneváme aj pre maličkosti. Pokúsme sa s tvojou pomocou naučiť viac odpúšťať a modliť sa aj za tých, ktorí nám alebo aj iným robia zlé. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Trináste zastavenie, Ježiša dávajú dolu z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Pane, umieraš na kríži a tvoje mŕtve telo vkladajú do náručia tvojej matky, Márie. Aj v tejto chvíli sú na svete rodičia, ktorí držia na rukách svoje zomierajúce deti. V chorobe, v chudobe, vo vojne. Nezabúdajme na nich ani na tých, ktorí im pomáhajú. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Štrnáste zastavenie. Ježiša uložili do hrobu. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Pane, uložili ťa do hrobu, ktorý zavalili kameňom. Učeníci boli smutní, ale my už vieme, že na tretí deň stávaš z mŕtvych. Tvoje z mŕtvych stane si môžeme predstaviť, ako keď semienko vložíme do zeme a prikryjeme ho hlinou. Semienko je väčšinou suché a tvrdé, vyzerá ako mŕtve. Pod hlinou najprv nič nevidíme, ale po pár dňoch čakania sa objaví nová rastlina, plná života. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami očistci. Ježišu, ďakujeme ti, že sme mohli spolu s tebou kráčať tvojou krížovou cestou. Daj nám milosť, nezabudnú na tieto chvíle. Amen.